Prst? Už je lepšie? Nepredpokladám, že ste sa zrútili z príbehu toho pána, takže... Čo sa deje, pán doktor? Ja som na tom rovnako, ako je on. Ja som troska. Dobre, dobre, upokojte sa. Pokúste sa zhlboka dýchať, dobre? Prišiel som o byt, prišiel som o auto. Zablokovali mi všetky účty. A možno do večera príde aj oprav. Upokojte sa, prosím vás, pán doktor. Chcete nám tu skolabovať? Ale ja som mal byť predseda. Ja som mal byť štatutár občianskeho združenia. Všetko som na nich prepísal. A oni... Kto oni? No veď Richard, bývalý pacient. A Inge. Moja Inge. Všetko mi zobrali. O všetko ma okradli. Mám iba ten batoh. A obraz po Maruške, ktorý som rozbil kvôli tomu bezdomovcovi. Ja som hotový, ja neviem, čo so mnou bude. Ja skončím asi na ulici, to bude hrozné, to bude hrozné. Tak vyšia. To bude. Ale ja som vám hovoril, že karma je svíňa. Prepáčte, pán doktor, nedali ste mi ten recept. Pán Jedlička, počkajte ma vonku, ja vám ho prinesiem, dobre? Áno. Pán Jedlička, ja som taký... Ja som hrozný, ja som debil. Tak čo s ním teraz? Ja som debil. Dajte mu do infúzky trocha diazepamu. Nech sa vyspí. Ja som debil.